Po známých osobnostiach pomenúvame budovy, rôzne spoločenské akcie či charitatívne nadácie. Pamiatku známej športovkyne z Oravskej Polhory Valérie Tyrolovej si študenti uctili športom. Učitelia telocviku na základnej škole v Oravskej Polhore sa rozhodli uctiť si pamiatku Valérie Tyrolovej. Ako iná sa dá uctiť táto významná športovkyňa rodáčka z Oravskej Polhory ako kvalitným športovým výkonom? Preto sa v telocvični pri základnej škole 1. až 9. ročníka s materskou školou v Oravskej Polhore uskutočnil už 7. ročník memoriálu Valérie Tyrolovej. Spolu s žiakmi si jej pamiatku prišli uctiť aj čestní hostia ako pani Joana Cubinková, sestra Valérie Tyrolovej a tiež Valérina netier magistra Valéria Blahutová a synovci inžinier Peter Horvát a inžinier Pavol Cubinek. Samotný organizátor nám prezradil, čo bolo hlavným cieľom celej akcie. Zvyšovať úroveň tej hry tu na Hornej Orave. Svoje basketbalové schopnosti a kvality si vyskúšali 4 družstva v 2 zápasoch. Účastníci boli rozdelení v kategóriách dievčatá a chlapci. Účinkovanie svojich zverencov nám zhodnotili samotní tréneri z účastnených družstiev. Dnes som bol akože veľmi prekvapený z mojich dievčat aj po tej kondičnej stránke, aj po hernej stránke. Veľmi ma akože potešili tým prístupom. Hrou svojich zverencov som bol veľmi spokojný, nakoniec sa to ukázalo aj na výsledku, hoci to bolo len jeden bod. Dievčatá sú veľmi solidné, no tak technicky sú, len nie sú vyhraté v tých zápasoch. Na otázku, či sa zlepšila úroveň a podmienky pre basketbal na Orave, nám tréneri odpovedali takto. Tá úroveň si myslím, že ide dopredu. Myslím si, že sa veľmi zlepšili, čo dôkazom sú športové haly, napríklad v Rabči, aj táto telocvičňa v Oravskej Polhore. Za tých pár rokov sa nám troška podarilo to dostať na takú lepšiu úroveň. V kategórii chlapcov nastúpili žiaci základnej školy v Oravskej Polhore proti žiakom základnej školy v Rabči. Po 40 na body skúpich minútach Oravská Polhora v žltých dresoch podľahla Rabči 12-13. Už pri rozcvičke dievčat bolo zrejme, že v zápase sa budeme mať na čo pozerať. Dievčatá hrali ďaleko disciplinovanejšie. Tým mladých basketbalistiek Oravskej Polhory zdolal slabší súperky zo základnej školy a materskej školy z Oravského Veselého významným rozdielom 14 bodov a konečný stav bol 28-14.